meste plnom farieb. Inšpektor, niekto vás naliehavo hľadá. Pomáha príťažlivému inšpektorovi s vyšetrovaním vrážd. Si policajt, ktorý mi má poskytnúť informácie. Ja sa tu s tebou ani nemôžem rozprávať. Páči sa ti? Nie. To nebola otázka, len konštatujem. Nový kriminálny seriál. Si ako chodiaci stereotyp. A ty si novinárka s príliš krátkou sukňou. Viola vo štvrtok o 20:40 na Jojke.